pred začiatkom videa budem rád za like a odber a chcem sa poďakovať hlavne MK, Baške a Martinovi za asistenciu pri natáčaní tohto videa. Ja už to nejdem obkecávať a poďme na to. Čau a dneska si ochutnáme nový Monster Viking Berry. Takýto krásny asistent mi ho môže priznať. Ahojte. Ahoj. Pekne to popnú. Takže farba je taká mierne oranžová. Vonia ako svieže lesné ovocie, tak môžeme ísť na to. Tento Monster má Martina Čierňavu, takže poďme na to. Prvé dojmy, sladký jak cecek, ale je tam veľmi cítiť to osviežujúce ovocie, túto špiču. Takže dal by som tomu takých 8 z 10 a určite doporúčam. Takže dajte odber a čau.